Byť živnostníkom, teda SSČO, to znie fajn, sloboda a tak. Ale sú tu aj povinnosti. A teda jednou z oblastí, ktorá vie narobiť starosti, sú určite odvody. No a špeciálne ten pojem vymeriavací základ. Často sa to rieši, až keď príde ročné zúčtovanie a niekedy aj s dosť nepríjemným prekvapením však. Presne tak, mnohí sa v tom strácajú. Tak sa na to dnes skúsime pozrieť trochu bližšie. Čo to vlastne ten vymeriavací základ pre SSČO je? Prečo je dôležitý? A hlavne, ako sa k nemu dopracovať podľa tých aktuálnych pravidiel. Skúsime v tom spraviť jasno. Výborne. Cieľom je naozaj tento kľúčový pojem odhaliť, ukázať, ako celý ten systém výpočtu odvodov funguje, lebo keď tomu SSČO lepšie rozumie, vie si nielen splniť povinnosti, ale aj, lepšie plánovať financie. A hneď na úvod jedna kľúčová vec, ktorú treba oddeliť. Vymeriavací základ to nie je to isté ako základ dane. Vôbec. Aha, takže dva rôzne pojmy. Áno, sú to dve úplne odlišné veličiny. Zo základu dane, z toho sa počíta daň z príjmov pre štát. Ale z vymeriavacieho základu, z toho idú peniaze na naše poistenie, zdravotné a sociálne. Dobre, takže jedno číslo pre daňovú povinnosť, druhé pre poistné. Ako sa teda dopracujeme k tomu vymeriavaciemu základu? Aký je ten výpočet? Ten základný vzorec je vlastne takýto. Vezmete základ dane z príjmov, ten z daňového priznania. Pripočítate k nemu sumu poistného na zdravotné a sociálne poistenie, ktorú ste ako SZČO reálne zaplatili v tom danom roku. Jasné, tie platby, čo odišli. Presne. Tento súčet potom vydelíte takým, zákonom stanoveným koeficientom. Je to 1,486. 1,486. Áno. A výsledok? To je váš ročný vymeriavací základ. Aha, takže základ dane plus to zaplatené poistné z minulého roka a deliť. Udržať si prehľad o týchto číslach počas roka, príjmy, výdavky, koľko som zaplatil na odvodoch, to asi nie je úplne jednoduché. To veru nie je. Presná a hlavne priebežná evidencia to je absolútny základ. Bez toho to nejde. Našťastie dnes už existujú nástroje, ktoré s tým vedia naozaj pomôcť. Napríklad rôzne fakturačné aplikácie, povedzme Faktúrko, tie umožňujú celkom jednoducho evidovať príjmy aj výdavky priebežne. To je pravda. To môže zjednodušiť život. A keď už máte tie správne čísla, tak pre ten samotný výpočet vymeriavacieho základu našťastie naozaj netreba sedieť s kalkulačkou v ruke. Sú na to online kalkulačky. Áno. Napríklad aj priamo na tom webe www.fakturko.sk je dostupná kalkulačka presne na výpočet vymeriavacieho základu pre SAZČO. A čo je super, je zadarmo. Tak to je dobrý tip, to sa môže hodiť. Dobre, máme teda ročný vymeriavací základ. Čo s ním ďalej? Ten ročný základ jednoducho vydelíme 12. Aby sme mali mesačný. Presne, aby sme získali mesačný vymeriavací základ. Z neho sa potom platia tie mesačné odvody. A pozor, výsledok sa zaokrúhľuje na eurocenty nadol. Nadol, dobre. No a z tohto mesačného základu sa už vypočíta konkrétne poistné. Sadzba pre zdravotné poistenie je momentálne 15% a pre sociálne poistenie je to 33,15%. Skoro tretina. Áno, ale pozor, tu je dôležité vedieť, že ten systém platieb ten je pre zdravotné a sociálne poistenie dosť odlišný. Ako konkrétne? Pri zdravotnom poistení platíte počas roka mesačné predávky. Ich výšku vám určí poisťovňa. No a po skončení roka, zvyčajne niekedy do konca septembra alebo októbra pri odklade daňového priznania, vám zdravotná poisťovňa spraví ročné zúčtovanie. To známe ročné zúčtovanie. Presne. Porovná vlastne tie zaplatené predávky s tým, koľko ste mali reálne zaplatiť podľa skutočného vymeriavacieho základu za ten rok. A tu môžu vznikať tie spomínané prekvapenia, však nedoplatky alebo preplatky. Áno, áno. Ak boli predávky nižšie, ako mali byť, vznikne nedoplatok. Ten treba doplatiť. Ak boli naopak vyššie, poisťovňa vám vráti preplatok. A rovno mi aj povedia, koľko mám platiť ďalší rok, tie nové predávky? Presne tak. Poisťovňa na základe tohto zúčtovania stanoví aj novú výšku predávkov na ďalšie obdobie. Rozumiem. Takže pri zdravotnom sú predávky a zúčtovanie. A ako je to teda pri sociálnom poistení? Tam to funguje inak? Áno, pri sociálnej poisťovni je to jednoduchšie v tom, že tam neplatíte predávky v tom pravom smysle slova. A hlavne nerobí sa tam ročné zúčtovanie s preplatkami či nedoplatkami. Aha. Poistné platíte priebežne, ale jeho výška sa odvíja od vymeriavacieho základu z predchádzajúceho obdobia.
Tá povinnosť platiť sociálne poistenie a jeho výška sa posudzuje zvyčajne k 1. júlu alebo k 1. októbru, ak bol odklad daňového priznania. Podľa toho minuloročného priznania. Áno, na základe údajov z daňového priznania za predchádzajúci rok. A sociálna poisťovňa vás o tom, či vám povinnosť vznikla, zanikla alebo sa zmenila výška poistného, informuje sama. Pošle oznámenie. Takže menej prekvapení pri sociálnom, ale treba si sledovať poštu od poisťovne. Spomínali sa tu aj nejaké minimálne a maximálne hranice. Ako to je s tým? Áno, to je tiež dôležité. Existuje minimálny vymeriavací základ. Ten vlastne zaisťuje, že aj SZČO, ktoré majú veľmi nízky alebo dokonca nulový základ dane, prispievajú do systému aspoň nejakou minimálnou sumou. Aby mali aspoň základné krytie. Presne. Pre rok 2025 je tento minimálny mesačný základ stanovený na 715 €. 715. Áno. A z toho potom vychádza minimálne zdravotné poistenie 107,25 € a sociálne 237,20 € mesačne. Toto je dôležité hlavne pre tých, čo začínajú podnikať alebo majú proste slabší rok. Čiže po túto sumu sa nedá ísť, aj keby mi ten výpočet ukázal menej. Rozumiem. A čo maximum? Existuje aj horná hranica? Maximálny vymeriavací základ existuje, ale týka sa iba sociálneho poistenia. Len sociálneho. Áno. Pre rok 2025 je ten maximálny mesačný základ na úrovni 15 730 €. Ak váš vypočítaný mesačný základ presiahne túto sumu, tak sociálne odvody platíte len z tohto maxima. Viac nie. A tu je ten zaujímavý detail, zdravotné poistenie takýto horný strop nemá. Presne tak. A to je kľúčový rozdiel. Zdravotné poistenie sa platí z celého vymeriavacieho základu, nech je akokoľvek vysoký. Bez stropu. Takže tamto môže pri vysokých príjemoch celkom narasť? Určite. A práve toto pekne ilustroval ten príklad pána Jána, ktorý bol v podkladoch. Jemu v jednom roku výrazne narastli príjmy, tým pádom aj vymeriavací základ, lenže predávky na zdravotné poistenie platilo ešte podľa toho starého, nižšieho základu. A pri zúčtovaní? Pri ročnom zúčtovaní mu potom vznikol pomerne vysoký nedoplatok na zdravotnom poistení. Musel doplatiť ten rozdiel naraz. A to samozrejme môže nečakane zamávať s cashflow. Ukazuje to presne, aké dôležité je rozumieť tomu systému preddavkov a zúčtovania, hlavne pri tom zdravotnom poistení. Tak si to skúsme zhrnúť. Vymeriavací základ. Kľúčový pre odvody SZČO. Nie je to to isté ako základ dane. Správne. Jeho výpočet závisí od základu dane a od toho, koľko poistného sa zaplatilo minulý rok. No a potom sú tu minimálne odvody pre všetkých a pri sociálnom poistení aj maximálny strop. Pri zdravotnom nie. Áno, to je to gro a pre každého SZČ to znamená vlastne nutnosť byť aktívny. Sledovať si príjmy, výdavky, chápať, ako sa tie odvody počítajú, kedy sa platia, najmä ten rozdiel medzi zdravotným a sociálnym systémom. Predchádzať prekvapeniam. Presne. Pomáha to predísť tým nepríjemným nedoplatkom a lepšie si naplánovať financie. Takže naozaj presná evidencia a možno aj využitie tých dostupných nástrojov, ako sme spomínali, tie kalkulačky, to je základ. A možno na záver taká myšlienka na zamyslenie. Keď teda vieme, že zdravotné poistenie nemá horný limit vymeriavacieho základu, zatiaľ čo sociálne áno, aké úvahy to asi môže vyvolať u tých SZČ s naozaj, povedzme, výrazne nadpriemernými príjmami? Ohľadom tej celkovej odvodovej záťaže a možno aj štruktúry, kam presne tie ich peniaze v rámci odvodov idú.